1. máj. Ja som v mojom lesnom chráme a spravila som si, teda nie len pre mňa, spravila som takúto mandalu, prišla mi takáto inšpirácia. Takúto májovú mandalu mieru som spravila. 3M. To si až teraz uvedomujem. Májová mandala mieru. Tak to vyzerá. Čo les dal, čo som cestou našla, púpavové kvietky už trošku zvedli, ale inakšie sa mi to nedalo spraviť. Potom tam je ešte v strede som dala jabloň, kvitnúce jabloňové kvietky, ktoré sú pre mňa symbolom Avalonu, alebo jedným zo symbolov Avalonu. Tak toto vyzerá. A proste čo les dal, dneska to vzniklo takto. A nechám ju na tomto mieste, nech sa potešia aj druhí, ktorí pôjdu okolo. V tento krásny deň, alebo v nasledujúce dni. Takto ma môj tým viedol to spraviť. A ja sa tak teším z toho, čo ešte len prichádza, čo sa ukazuje, čo sa deje vôbec. Že je to konečne možné. Tak toľko to zatiaľ. Odo mňa ešte budem zdieľať na ďalšom videu to, čo mám na srdci. Krásny máj želám všetkým.